Zdravím. Dlho som sa vám neozval. Mierne ostal som prekvapený od vás, od používateľov YouTube alebo sledovateľov a ďakujem za sledovanie videa. Toto dá sa nazvať, že je druhá časť rozprávania sa o akváriu. Ako vidíte, je tu veľa rybiek, ale není to taká smeska, ako sa na prvý pohľad zdá. Ale predtým, než budeme sa rozprávať o rybkách, všimnite si túto enderelku. Vidíte, aké má kompaktné hovienko za sebou. Paráda, že? To je znak, že je zdravá. Tu sa môžeme pozrieť hore na ďalšiu. Tuto, vidíte, ako ide za šroubovačikom? Tá má také teňučké, primerané telu. A je tiež zdravá, beťarka jedna. Pozrite sa na neonky. Pozrite sa tu, ako idú za šrubovakom. Oni vedia, že bude papi. Hami. Hej, sú to lovci, darmo, beťari. Došlo k zmene. Vymenil som bojovnicu. Tuto je. Není v zábere. Ale ona príde. Samca som musel dať do 10 litrového akvárka a tu prišla samica. Lebo samec si myslel, že celé veľká hladina akvária 80x40 postaví hniezdo. Hej, stával, no ale tu je silný prúd vody, všetko. A šiel do 10 litrového akvária a tam stáva non-stop. Ale už ho to prešlo, lebo som mu dal tam čerenie hladiny, že by sa spamätal. A tuto bude mať samicu, kamošku a jej dávam ešte také 2-3 mesiace, kým bude v pohode a môže pôjsť k nemu. Na chvíľočku. Takže dal som im tam jemné granule a už idú prvé vždy enderelky. No a čo sa týka rybiek, je ich tu neviem koľko, teda viem koľko je neoniek, 70, ďalej neviem, dokúpil som 10 neoniek. Sa mi viac páči, čím viac neoniek, tým krajšie akvárium, priznám sa, mám na neonky slabosť. Potom sú tu 3 kusy cihlidy ramirezové. Raz, dva a tretí nikde tam. Veľmi pekné. To sú tzv. Modrá sorta Blue Rams. A tu sa nám ukázala bojovnica, samica fialová. A tu sú všetky 3 pohromade. Aj mali by byť v zábere. Všetky 3 pohromade. Takže tak. No. Čiže dohromady, potom tu sú ešte krevetky dole. A našiel som dnes ráno hromadu malých krevetiek. Takže došlo k tomu, že sa niekde vykluli. Ale kde sú, neviem. Ale ráno ich vydávam, ako splavujú dole. Čiže v noci sa držia tuto v ruškaci. Pozemné ryby, koridorasy, není vidno, lebo nedal som im nič na zem. Ale máme tu takýchto, akú mám trému, aspidorasov, tak, aspidorasov, 8 kusov a 6 kusov pygmeovcov. No to by bolo asi tak k rybej osadke všetko, čo tu je. Hej, není to nič extra, nič zvláštne. Z každého rožku trošku, ale snažil som sa hlavne do azijského biotopu ísť. Juhoamerického biotopu, nie azijského. Tá beta ma vždy pomýli. No ale musel som robiť trošku kompromisy, lebo to akvárium sa nachádza v detskej izbe a deti chceli tak trošku som robil tak. Čo sa týka rastlín, rastie tu skoro všetko, lebo keďže nedodám CO2, tým pádom idem tzv. Low tech režimu, tak mám problém s plávajúcimi rastlinami. Ak by som dodal CO2, tie plávajúce rastliny by mali krásne dlhé korene.
Je to pistia, vodný mor v podstate, ale v akváriu sa mi nedarí bez CO2 tú pistiu vôbec, aj keď dýcha z hladiny a bere si zo vzduchu, ale ona aj tak potrebuje CO2, vtedy je nádherná. Potom ďalší problém, čo mám, lobelka, tuto, tej sa tiež nedarí lobelke bez CO2, neviem prečo. A videl som hromadu akvárií, kde bez CO2 lobelka prosperovala. Ale nechce sa aj, tak nepresvedčíme. A už sa nám aspoň dorasy prišli pozrieť na nás. No tu sú 1, 2, 3, lietajú po akváriu dole. Ale privítame ich. Mám pre nich pochuťku, na ktorú oni radi reagujú. Hej. No, na to prídu. Aj k tomu prídu ani raz, dva. A to je pre nich tabletka. Ale aj neonky ju milujú, nielen koridorasy a aspidorasy, ale aj neonky. Chvíľočku to trvá samozrejme, lebo kým začne účinkovať. No. Zrite sa, toto krevetka je. Takže ak by vám niekto tvrdil, že krevetky, bojovnice, neonky a ramirezky nejdu dohromady, lebo vyžerú krevetky, tak až celkom pravda není. Pozrite sa tu na filter hore. Tu, ako tam sedí krevetka. Nemá žiaden problém. Ide všetko. Len to chce mať trošku cit. A tuto máme japoniku, keď sa pozriete. Tuto na liste bolo. Tuto je na liste japonika. Tu ako vám ukazujú. Tuto preskočila. Mám 3 japoniky, na tie som zabudol. Škoda, že sa nemnožia. Bolo by to pecka, sú veľmi pekné veľké krevety a mám už ich dlho v podstate, ale však ako ja tu nemám problém s rybičkami, že by mi umierali, lebo tak všimnite si na filtri, koľko krevet prišlo. Je ich tam 1, 2, 3, 4, 5. O malých enderelkách ani nevravím, tých je tu kvantum proste. Ale len chvála Bohu, lebo pôjdu do iného akvária, už mám vytipované pre ne jedno akvárium. Takže tam ich čaká asi nezvratný osud, ale čo už. Uvidíme, možno krivím. No to z toho dôvodu, že to akvárium má viac pánov a keď má nejaká vec viac pánov alebo súčasť života, že máte viac šéfov v práci, tak nikdy to nefunguje korektne. Tak takisto aj s akváriom je to. Teraz si všimnite to, ako všetci nabehli na tabletku. Neonky, bojovnica, všetci idú na tú tabletku. Tabletky používam JBL, tie sú pre mňa perfektné, sami osvedčili, nemám s nimi najmenší problém. Lepšie sú než sera, aspoň podľa toho, ako sa rybky správajú po nich. Ale striedam, mám aj seru, takže striedam, nevždy idem jedno, čo sa týka krmenia tabletkami pre ryby, ktoré behajú pod ne. Potom ešte by som vás chcel upozorniť na filter. Netreba vám žiaden drahý filter kupovať kanistrový za desiatky alebo stovky eur alebo za 1000 eur, vôbec. Stačí vám takýto vnútorný filter, ktorý ani raz nebol premitý a umytý. Na čo? Práve že tou zanesenosťou ten filter vytvára veľmi efektívnu biologickú filtráciu. Je ďaleko efektívnejší než vonkajší filter. A ak ho správne zamaskujete, tak vám vôbec nevadí. Ja som ho úplne až tak nezamaskoval z toho dôvodu, aby som videl čerpadlo, lebo mám rád veci na očiach. Druhá vec, ak si myslíte, že tam dáte vonkajší filter, že nebudete mať nič v akváriu, no budete mať. Ak zrátate trúbky, odsavacu, nasavacu, vypusty, všeličo možné, tak omevovo vám to tiež zabere 2 litre, obrazne povedané 2 litre a niečo tam bude v tom akváriu, takisto ako keď máte vnútorný filter. No
Takže asi by to bolo ne všetko o pokecaniu o akvárku. A ak vás to ešte bude zaujímať viac do hĺbky, môžeme to rozobrať. Kľudne môžem vám vysvetliť, aký mám použitý substrát. Pozrite sa na to tajomstvo substrátu. Vidíte, čo to je? Je to štrk. Obyčajný štrk. Betonársky štrk preosiatý. 0,22 štrk preosiatá na frakciu 0,4. To je čo? To je potom som posypal takto drobné štrky. Frakcia, tuším, že to som mal 5/10, alebo tak nejak. Cez sita. No ako tu pozera. Pozrite sa na tú farbu tých rybiek. Ako sa pekne leskňu. Úplne zdravé ryby. Odvážne. Ako sa predvádzajú tie ramirezky. Nádherné sú. No a majú sa kde skryť, takže v pohode 3 kúsky. Vraj, že by to mali byť 2 samice, 1 samec, ale potom by sám predávač povedal, že on nevie. Hovorím, ja viem, pri ramirezkách je to ťažko, a ešte som ich kúpoval, keď boli baby, takže tam úplne bol problém rozlišiť, že čo je čo. Ale podľa toho, ako sa správajú, tak mám taký silný pocit, že mám buď 2 samcov, 1 samicu, alebo všetkých 3 samcov. Takže asi tak, asi sa nedočkam malých. Ale ani nemám v pláne odchovávať, lebo nemám na to vytvorené podmienky a hlavne krmivo nemám. A nechce sa mi s tým babrať. Takže mne to aj tak vyhovuje. Ak by vás zaujímalo, pozrite sa vzadu, vidíte tú červenú rastlinu Alternatea? Vidíte ju bez CO2? A takú červenú? Není všetko o CO2. Stačí trošku rovnováhy a trpezlivosti. Nič vám netreba. Rovnováhu a trpezlivosť. No to potom všetko pôjde pekne. Ešte jednu rádu vám dám. Pokiaľ nechováte skalárov, alebo diskusie, alebo vôbec vysoké ryby, tak bohate vám stačí 40 cm akvárium. Ak si všimnete výšku akvária 40 cm, ak si všimnete aj potoky okolo seba, v dedine, v mestách, to je úplne jedno, a do tej výšky 40-50 cm tam rastú perfektne rastliny. Hej, darí sa im najlepšie. Čiže a pri umelom osvetlení za tie roky mám odsledované, že výška 40 cm, značka Ideál. Krásne presvieti vodu a není problém. Pri 50 cm až 60 cm výške už je problém. Treba sa s tým hrať a všetko. Není to také jednoduché. Fakt najjednoduchšie je 40 cm výška a máte pokoj. Pravda, není to vhodné pre skaláre a diskusy, ale pokiaľ nechcete skaláre a diskusy, tak vystačíte si pre hromadu rybičiek. A môžem vám povedať, že sú aj iné ryby ako skaláre a diskusy. O mnoho, nie že krajšie, ale zaujímavé. No ale o tom si povieme na budúce, ak budete chcieť. A ďakujem vám všetkým za komentáre v predošlom videu. Tak, z mojej stránky to je všetko. Zatiaľ, pačko.